August sa pomaly prehúpol do druhej polovice a september sa nezadržateľne blíži. S týmto mesiacom sa spája začiatok školského roka. Budúci prváci potrebujú okrem entuziazmu a chuti do učenia aj školské pomôcky. S ich výberom vám teraz skúsime pomôcť. S našou kamerou sme sa vybrali do troch papierníctiev, aby sme vám pomohli zorientovať sa v cenách za pomôcky pre prvákov. Do nášho nákupného zoznamu sme zaradili školskú tašku, peračník, pero, ceruzky, gumu, strúhadlo, pravítko, zaoblené nožnice, obaly a dosky na zošity, vrecká na prezúvky, telesnú a výtvarnú výchovu, pohárik, vodové farby, štetce a voskové farbičky. Do školy sa teším, už ma to tam ťahá. Naučím sa čítať, písať, už mám tašku. Ako prvé sme si vybrali menšie súkromné papierníctvo, v ktorom nám ochotne pomohli s výberom. Školských tašiek je na trhu neúrekom a tak sme chceli vedieť, aký typ tašky je vhodný pre prváka. Pre prváčika by som odporúčila tieto tašky s výtužou. Na chrbátik je to odľahčené, že netlačí. Školské tašky majú rôzne ceny. No, záleží aj od značky a záleží, či je taška s výbavou alebo bez tej výbavy. A čo sa nachádza v tej taške s výbavou? Peračník, vrecko na telesnú, púzdro na farbičky. V prvom obchode sme za nákup zaplatili 100 eur a 15 centov. Následne naše kroky viedli do jednej z predajní slovenskej siete papierníctiev. Tu sme sa zastavili pri širokom výbere pier, ktoré majú rozličné tvary a hroty. Tiež tu nájdete perá pre ľavákov a pravákov. Typy na trhu máme rôzne. Sú napríklad pre takých prváčikov, ktoré sú ozaj vytvarované ergonomicky pre nich, aby sa vlastne naučili držať to perečko v rukách. Potom sú klasické, obyčajné na atramentové bombičky, také malé. A to už potom záleží rôzne na tých rodičov, hlavne učiteľov, ktoré povedia tým malinkým prváčikom, aké sú dobre tie perečka. V tomto obchode nás nákup stál 150 eur a 57 centov. Na záver sme sa vybrali na nákup pomôcok do hypermarketu. Ten bol o niečo výhodnejší a finálna suma na našom pokladničnom doklade bola 90 eur a 44 centov. Jednotlivé položky sme vyberali podľa priemerných cien v každej predajni. Najviac sme ušetrili na nákupe v hypermarkete, v ktorom sme zaplatili 90 eur a 44 centov. Na druhom mieste skončilo súkromné papierníctvo, v ktorom bola výsledná suma 100 eur 15 centov. Najdrahšie nás vyšiel nákup v jednej z predajní, ktorá spadá do sieti papierníctiev. Jeho hodnota bola 150 eur a 57 centov. Bez ohľadu na to, koľko plánujete investovať do nákupu pomôcok pre vášho prváčika, najdôležitejšie je, aby ste si tento nákup nenechávali na poslednú chvíľu. Petra Krištofíková, Mestská televízia Trnava.